týždeň sme do tvojich vecí prilákali tú najpovolanejšiu, Najznámejšiu. najzmetenejšiu. A asi aj najviac pretriasanú. Raz, dva, tri. Tram-ta-ta-ta! Ladies and gentlemen, this is your very thank you for this is a famous and a glorious and dancing drinking Britney Spears! Ova! No správne, áno, prechyluj, ty úchyl rohatý. Hello! Čau, kočka? Ježiš, jaké máš vlasy, super. Ďako, to sú práve? No, všetko je umelé, pozri, look, Parochne a príčesky púchov. To je vymakané. To sú fakt také dobré? Chcela som nejakú local značku, aby som bola incognito. Myslíš, ako nenápadná, hej? Yes. Britney má faničku všade, tak aby ako oni nevedeli, že ja som Britney. No dobre, ale teraz to všetci vedia. Už sa hrnú sem k nám do telky. A novinári tiež. Hejna, jem s foťákmi. What? Hyenas and cameras. Yes. Oni chcú Britney bez lasov, svine. No, to si nejako nedomyslela, čo? No problem. Na streche čaká Britney a my own helicopter. Ty máš vlastnú helikoptéru? Jasné, že máš, aký to Britney. Ale vlastné vlasy nemáš. Look, no vlasy, yes helicopter. Yes vlasy, no helicopter. Business, you understand? Jo, chápem. Vidíš? Business. No, mali by sme sa posunúť. Hej, vy, business? No, tak trochu iný vieš, ako ten tvoj, ale ako biznis. Takú malú, ale milú hitparádu. A v nej na 4. Beyoncé. I'm a single ladies, I'm a single ladies, I'm a single ladies, I'm a single ladies. No, počúvaj ma, ty malá. Počúvaj, sem. Ako je to vlastne s tým comebackom? Lebo takto v Lani si bola úplne odpísaná. Chápeš? No business, no vlasy, no helikopter. Yes, paparazzi všade. No to bolo veľmi smutné, moja. You know, shit happens. Ja som bola malý kúseček mimo, a little out. Malý kúsok? A čo tie decká? A aféry? A zatknutia? A odvykačka? Tak teda veľký kúsok mimo, sláva. Čo ona urobila z Britney, plešatý monster. No jasné, dobre, nezvládla si slavu, Ježiš, to je klasická výhovorka. No tak a prečo sa teda vraciaš? Look, Britney mimo, no cash. Britney business, yes cash. Ona to má ale premyslené, kočka. Manager to má premyslené. Britney iba spieva. Tak ona to má fakt premyslené. Ešte ani rozmýšľať nemusí. No a? Však keď sa aj darí. Takže prišiel manažér, nasadil ti parochňu, ty si zakvíkala a bolo? Yes, a videos is special effects, Photoshop. No, takže vidno, že si na správnej ceste sa stať opäť plnohodnotným človekom. And popstar. Tak ako nech sa ti to teda, akože nech ti to žiari teda, čaja. Tak zatím. Oh, it's my helicopter. Bye-bye. No, zdravá, schoď už. Hen, jak sa veze Laňka? Sestrielnej, Laňka sa nám tady veze. No, len keby ten vrtuľník, čo je o tie 4 poschodia vyššie, bolo aspoň vidno. A hen to tam hore? Tak asi máš zákal, ne? Fakt? Super. No to je ale zlé. Fakt? A veľmi? No to je dosť zlé. Aha.